Môžeš? Áno. Som pripravený, ty kokot vyjebali skurvený, aby si zdochol! Skáč! Anto, kde si tu? Tak mu dávte ty hajdu. Po piči! Dobre. Daj ešte repete. Repete daj. Peťo, ešte raz vyšok, aby sme ti dali Jasné. Čau. Čau. Nejaká poď. Nejaká poď. Môžem ťa jebať. Dobre. Zapom tej pohode, ten nič. Čo utíkaš, čo sa je palo? Ej, ti ideme skákať čipky, nie? Čo ti jebe, ty papát? Na to, čo si ma páže? Veď kde máš tie peniaze? To sa musím ponoriť. Máš? Počkaj, volá, čo tu je? Ty si ma ešte furt natáčaš, ty kokos? Na Facebook. Čo ti jebe? To mi vypadlo, to ešte raz. To mi musíš dať na fe do piči, a to je tak pod vodou ponorené, kurva. Áno, jasné. Kakaj ešte raz. Volá, jebni sa. Veď ide. Skáč. Dobre, ale toto sa mi ponorilo pod vodou. Ale už tvoja vec. No skáč. Peťo. Kde? To je v pohode. No, kamerujte, Peťa. Dúfam, že máš natočený od tohto, kurva. Že by že ma to máš zlé. No skáč. Dal to dozadu. Áno. Popičovka, teraz si jednu pripálim. Hej, suchý človek, poď sem. Ja? Môžeš, to mi zoberie telefon domov, sa ide prezvieť. Dobre? Ja ťa zoberiem, daj sem. A kde ti ho mám dať? Poď so mňou a poď so mňou ku mne, teraz ja sa idem prezvieť. Dobre. Ty kokos, a ďalších 50 centov som stratil. Čo ti jebe? Tá kurva vyjebaná, piča rieka vyjebaná. Maslovka pojede. Piče! Do piče! To máš prácu zahoď. To sú masky. Ja. Kvalita. Daj mi jednu. Kazi mám kokos. Daj mi jednu. Ja som sa došťal, ženy! Počkaj! Dáš mi jednu. Dúfam si, daj mi oheň, ty kokot! To zmokalo ako kokot! Nepršalo. Počkaj. Anto, daj mi jednu cigaretu do piči. Hej, ja som sa sníkol, padol som do kokota. Piči. Za piči. Čo ti jebe? Ešte stále som v obraze do... Áno. Ide, nie. No, A bežím. teraz sa z toho nezjebe. Haló? Už ma kameruješ, vole? To bude na Facebook toto. Jo je na piči, čo kúka, Dobre, už by si mohol aj zasnúť do piči. A ešte nie.
Som úplne pičík. A teraz sa idem troška vyvetrať. Dobre, fúka. A najlepšie chodiť mokrý a bez problémov, hej? Daj všetkých jebnutých kokotov, ako som ja, jo? Čo si jebe, to čo je, hej?